Minulý víkend sme predávali na Minimovicone v Levoči, ale poďme pekne po poriadku. Ako pred každou akciou nás čakalo balenie a nosenie tovaru. Tentokrát sme sa vybrali takmer na druhý koniec Slovenska a cestou si užívali krásne výhľady. Len čo sme dorazili do Levoče, začali sme stavať náš stánok. Mali sme aj asistenta, Baileyho. Povešali sme dekorácie, pripravili všetko potrebné na ďalší deň, porozkladali poličky, svetielka a kvetinky a pri odchode si Bailey našiel kamaráta. Vybrali sme sa cez krásne námestie do hotela, kde sa Bailey chvíľu bláznil v posteli. To on robí na novom mieste proste vždy. Večer nás ešte zlákalo mesto, skvelá večera a oltár majstra Pavla, lenže ten sa nemohol fotiť. No ale späť na Minimovicon. Ráno povykladáme tovar, pripravíme cenovky a šup rýchle raňajky, aby sme mali sílu na celý deň. Dohliada na nás Wolverine a keď máme konečne všetko hotové, môže sa začať predaj. V sobotu o 1:00 sme mali prednášku o korejskej skincare a 10-krokovej rutine. Bolo to s vami naozaj veľmi príjemné. Večer sme si festival pozreli trochu aj my, spravili parádne videjko a našli R2-D2 zo Star Wars. Bailey mu sa skutočne veľmi páčil. No a tak máme prvý predajný deň za sebou. Bol skutočne magický. Stánok je pripravený na noc, Bailey sa ešte rozlúčil s E-Team a my sme si mohli užiť skvelý stand-up od Comedy Dungeon. Ďalšie ráno sme sa opäť prešli Levočou a pokračovali v predaji. Po obede nastal čas balenia, takže sme do krabic poukladali čo ostalo, rozobrali stánok, všetko nanosili pekne do auta a vybrali sa v nedeľu po obede naprieč Slovenskom. Ďakujeme Minimovicon, bolo to úžasné.